Veľmi ma dnes potešili správy z východu po rokovaní slovenskej a ukrajinskej vlády v Michalovciach. Verím, že vojna na Ukrajine sa skoro skončí, že sa prestane bojovať na východnom fronte a začne sa rokovať o konci vojny. Vieme, kto je agresor a vieme, kto je napadnutý a musí sa brániť. My v Hlase ale od začiatku tvrdíme, že táto vojna nemá víťazov a má len porazených v podobe tisícok obetí na jednej aj druhej strane tohto nezmyselného konfliktu. Mierové stretnutie vo Švajčiarsku je a bude podľa nás veľkou príležitosťou na ukončenie tejto vojny. Slovensko preto bude stáť na čele a absolútne podporovať diplomatické riešenie. Oceňujem postoj ako slovenskej, tak aj ukrajinskej vlády, ktorá hovorí o novom pragmatizme. Som rád, že sme sa ako dva blízke národy dokázali dohodnúť na 5 veľmi významných bodoch spolupráce v oblasti vojenskej podpory, na komerčnej báze, ale aj ďalšej humanitárnej či technickej pomoci, alebo spolupráci v oblasti energetiky či dopravy. V tom, že naše dva národy stoja pri sebe, ma utvrdili slová ako ukrajinského, tak aj slovenského premiéra, ktorí hovoria o konštruktívnom dialógu a vzájomnej dlhodobej spolupráci. A preto som naozaj úprimne rád, že môžem s pokorou povedať sláva Ukrajine a nech žije Slovenská republika. Vážený pán prezident Slovenskej republiky, vážený pán predseda vlády Slovenskej republiky, vážený pán minister investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie Slovenskej republiky, vážený pán poslanec Národnej rady Slovenskej republiky, vážení prítomní. V súlade s článkom 116 odsekom 2 Ústavy Slovenskej republiky podal pán Richard Raši dňa 19. marca 2025 demisiu na funkciu člena vlády Slovenskej republiky, povereného riadením Ministerstva investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie Slovenskej republiky. Prezident Slovenskej republiky, pán Peter Pellegrini, podľa článku 102 odseku 1 písmena G Ústavy Slovenskej republiky prijíma demisiu člena vlády Slovenskej republiky, povereného riadením Ministerstva investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie Slovenskej republiky, pána Richarda Rašiho. Prosím pána Richarda Rašiho, aby predstúpil pred prezidenta Slovenskej republiky pána Petra Pellegriniho a prevzal z jeho rúk dekrét o prijatí demisie. Prezident Slovenskej republiky, pán Peter Pellegrini, podľa článku 102 odseku 1 písmena G a článku 111 Ústavy Slovenskej republiky na návrh predsedu vlády Slovenskej republiky vymenúva pána Samuela Migaľa za člena vlády Slovenskej republiky a poveruje ho riadením Ministerstva investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie Slovenskej republiky. Prosím pána Samuela Migaľa, aby podľa článku 112 Ústavy Slovenskej republiky zložil sľub, ktorého text prečítam. Sľubujem na svoju česť a svedomie vernosť Slovenskej republike. Svoje povinnosti budem plniť v záujme občanov, budem zachovávať ústavu a ostatné zákony a pracovať tak, aby sa uvádzali do života. Prosím pána Samuela Migaľa, aby predstúpil pred prezidenta Slovenskej republiky, zloženie sľubu vyjadril slovom sľubujem, prevzal z jeho rúk dekrét o vymenovaní a svojím podpisom potvrdil zloženie sľubu a prevzatie dekrétu.
vážení hostia, nasleduje príhovor prezidenta Slovenskej republiky. Vážený pán predseda vlády Slovenskej republiky, vážený pán minister, vážené dámy, vážení páni. Ústava Slovenskej republiky hovorí, že prezident prijíma demisiu členov vlády Slovenskej republiky. A zároveň hovorí, že na návrh predsedu vlády Slovenskej republiky prezident vymenuje a odvolá ďalších členov vlády a poverí ich riadením ministerstiev. A v súlade s ústavou som preto pred chvíľkou prijal demisiu ministra investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie pána Richarda Rašiho. A zároveň som na návrh pána premiéra vymenoval do tejto funkcie pána Samuela Migala. Vážený pán Raši, prijal som dnes vašu demisiu, pretože sa už o niekoľko dní budete uchádzať o zvolenie do druhej najvyššej ústavnej funkcie Slovenskej republiky. Želám vám úspech v tejto voľbe, aby po takmer roku malo Slovensko konečne troch riadne zvolených najvyšších ústavných činiteľov a aby naša budúca spolupráca mohla výrazne prispieť k riešeniu tých najdôležitejších otázok, ktorým naša vlast čelí na domácej i zahraničnej pôde. Na Ministerstve investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie ste odviedli významný kus práce. Pred vašim nástupom bolo čerpanie európskych fondov v alarmujúcom stave, ministerstvo čelilo rôznym kauzám a štát bol doslova vo vojnovom stave s predstaviteľmi samosprávy. Teším sa, že ste urobili v čerpaní eurofondov nespochybniteľný pokrok. Ale za úplne kľúčovú považujem zmenu prístupu ministerstva k samotnej samospráve. Slovenskí starostovia, primátori a župani sa stali vašimi partnermi, ktorým ste oprávnene preukazovali rešpekt, ktorým patrí. Zároveň ste vykonali dôležité kroky, aby sa o európskych fondoch rozhodovalo najmä tam, kde majú byť používané, teda v našich mestách, obciach aj krajoch. A preto vám v mene občanov Slovenskej republiky, pán Richard Raši, ďakujem za odvedenú prácu a prajem vám mnoho úspechov vo vašom ďalšom profesionálnom živote. Vážený pán minister Migal, do svojej funkcie nenastupujete preto, že by ste získali silný mandát a dôveru priamo od ľudí vo voľbách. A ani preto, že by ste sa téme čerpania eurofondov intenzívne venovali vo svojom profesionálnom živote alebo doterajšej poslaneckej práci. Členom vlády budete len na základe politických dohôd, ktoré ste ako podmienku vašej ďalšej podpory vládnej koalícii urobili s predsedom vlády a najsilnejšou koaličnou stranou, ktorá podľa koaličnej zmluvy prebrala za tento váš rezort politickú zodpovednosť. Ľudia nepoznajú detaily tejto dohody a nevedia teda ani posúdiť, nakoľko vám umožní táto dohoda presadzovať vami tak často spomínané hodnoty a ani ktoré hodnoty to presne budú. Pre mňa ako prezidenta je však dôležité, a aj ľudia tejto krajiny si to zaslúžia, aby Slovensko malo na čele dôležitého rezortu, ktorý má kľúčovú úlohu pri zabezpečovaní rozvoja slovenských regiónov, dobrého ministra. A preto aj napriek tomu, čo si osobne o tomto celom myslím, vám želám, aby ste túto úlohu v prospech ľudí naozaj zvládli v prospech občanov a Slovenskej republiky. Ako hlava štátu plne rešpektujem výsledky volieb a nebudem zo svojej pozície vyrábať žiadne umelé prekážky, pokiaľ legitímne zvolená vláda má dostatočnú silu v Národnej rade Slovenskej republiky a chce pokračovať v naplňaní svojho mandátu. Dúfam však, že sa dnešným aktom nezačína obdobie, v ktorom jedinou podmienkou obsadenia vysokej štátnej funkcie bude politická dohoda o zabezpečení podpory vlády v parlamente. Ľudia si zaslúžia, aby posty ministrov prednostne obsadzovali osobnosti na základe mandátu od ľudí, vzdelania, skúseností v danom rezorte či zásluh pri budovaní nášho štátu. Pre demokraciu by bolo veľmi nebezpečné, ak by namiesto takýchto hodnôt stačila v budúcnosti na obsadenie funkcie ministra len vzbúra niekoľkých poslancov a dostatočný nátlak na zvyšok vládnej koalície. A bolo by veľmi nebezpečné, ak by tento prípad mal inšpirovať aj ďalších, ktorí ako jediný nástroj na presadzovanie svojich hodnôt vidia v ministerskom kresle. Želám vám preto, pán premiér, aj celej vládnej koalícii,
aby sa po výmenách vo vláde, ktoré práve prebehli, a dúfam, že čoskorom zvolení predsedu Národnej rady Slovenskej republiky, vláda čím skôr dokázala vrátiť k plnohodnotnej, systematickej a tvrdej práci pre ľudí a aby vládne návrhy dokázala aj efektívne presadzovať v parlamente. Ľudia oprávnene čakajú, že práve toto má byť zásadnou úlohou dobrej vlády a zodpovedného parlamentu. Ďakujem vám veľmi pekne. Premiér Robert Fico to dnes pomenoval naozaj správne. Nemáme sedieť v Bratislave a odtiaľ robiť zahraničnú politiku. A my teda nesedíme a konáme. Už najbližší týždeň pod vedením predsedu výboru pre európske záležitosti Jana Ferenčáka a spolu s kolegom Radom Šalitrošom cestujeme na Ukrajinu. Áno, ideme do Kyjeva. Ide o oficiálnu cestu na pozvanie kolegov z ukrajinského parlamentu, s ktorými máme naplánované dôležité rokovania. Okrem toho najdôležitejšieho o rope a plyne a o čo najskoršom obnovení jeho dodávok na Slovensko budeme hovoriť aj o obnove Ukrajiny a možnom zapájaní sa slovenských podnikateľov do takýchto projektov. Rovnako tak budeme hovoriť aj o obrane a bezpečnosti, ktorá bude po vojne extrémne dôležitou témou. Samozrejme nesmiem zabudnúť na tému európskej integrácie. Hlavne však chceme ubezpečiť našich susedov, obyčajných ľudí na Ukrajine, že čo sa týka ruskej agresívnej vojny, stojíme pri nich a na ich strane. Nož a nezabúdajme ani na to, že v čase, keď časť vedenia slovenského parlamentu cestuje do Moskvy, musíme ukázať, na akej strane je dôležité v skutočnosti stáť. A ja budem robiť všetko tak, aby som sa vždy postavil na správnu stranu dejín. A na tej strane musí stať aj Slovensko.